Pochválený buď Ježiš Kristus. Dobrý deň prajem všetkým. Dnes je 15. mája. Po víkende uplynulom, kedy pápež bol vo Fatime, chcel by som nejak tak zrekapitulovať, nejak povedať o tom, čo všetko sa stalo. Dnešné správy budú práve naopak. Minulé posledné správy boli skôr o tom, čo nás očakáva do budúcna. Keďže pápež tento týždeň nemá nejak tak nejaké veľké akcie, akurát s Trumpom by sa mal stretnúť, prezidentom americkým, a potom môžete si aj audienciu pozrieť Aniel Pána, tak ako klasicky, ale skôr by som sa chcel venovať tomu, čo sa stalo cez tento víkend, počas misijnej ceste pápeže do Fatimy. Zaiste mnohí ste pozerali, modlili ste sa, spájali ste sa duchovne, takto niektorí možno ste boli aj priamo vo Fatime, takže zaiste máte veľa zážitkov, skúseností, mohli by ste o tom rozprávať, ale zároveň určite máte aj otázky. Totiž to, ako viete, pápež František vo Fatime sa modlil za celý svet, ale tak ako sme očakávali, že zasvetí celý svet a ako aj sám seba, predsa tá modlitba nebola taká, ako by ľudia očakávali. Dokonca nie, že ľudia, ale nebola o zasvetení, bola skôr o zverení, a to zasvetenie tam bolo síce spomenuté, ale len zasvetenie Ježišovi skrze Máriu. Samozrejme, je to teologicky správne, ale o čo ide? Musíme si to tak nejak priznať a nejak znova zopakovať, že sme v tretej svetovej vojne. Tak ako to pápež stále opakuje, už viackrát. Očakávame, že sa to bude stupňovať, a preto to fatimské posolstvo, tá výzva, ktorá pred 100 rokmi zaznela, je stále aktuálna a zvlášť teraz. Komunisti, socialisti, neomarxisti pripravujú sa na prevrat. V oktobri môžeme očakávať, že to vypukne. A preto my musíme byť pripravení. Nielen modlitbou, alebo takým tým uvedomením si, čo sa stane, ale aj tými najsilnejšími zbraniami, ktoré nám Panna Mária ponúka. A to je modlitba ruženca, sviatosť zmierenia a taká osobitná, taká je ten kameň proti Goliášovi, je modlitba zasvetenia. Je tak pre niektorých taká bezvýznamná, ale predsa je veľmi mimoriadne dôležitá. Keď Panna Mária hovorí o zasvetení sa jej nepoškvrnenému srdcu a jej modlitby, ktoré ona sama zjavila, či už na rôznych miestach zjavenia ako Medžugorje alebo iné zjavenia, hovorí osobitne o sebe, o svojom srdci. Aj keď zároveň nás vyzýva k zasveteniu sa Ježišovmu srdcu, predsa aj osobitne jej srdcu. Vo Fatime vieme, že tam išlo osobitne a výlučne jej nepoškvrnenému srdcu, aby sa zasvetil svet a hlavne Rusko. Ako som už spomínal v predošlom videu, či už sa zasvetíme nepoškvrnenému srdcu Panny Márie osobitne alebo vo všeobecnosti, národy, štáty, veľmi dôležité je hlavne sa zasvetiť. Nielen zveriť, ale aj zasvetiť. A to, že Rusko má byť zasvetené, to musíme brať už ako takú nejakú podmienku. Aj keď, ako som hovoril,
to zasvetenie je platné a účinné, ale ideme do takej fázy, kedy Rusko bude mimoriadne takým stredobodom pozornosti a budú chcieť vyvolať tretiu takú vojnu, ale tu, kedy Rusko už bude musieť zasiahnuť voči svojim, voči opozícii. A preto musíme Rusko zasvetiť. Ako vidíte zo správ, ktoré ste už počuli, čítali a môžete vidieť aj na mojej stránke, pápež síce zveril seba, celý svet Ježišovi skrze Máriu, ale mohli ste spozorovať aj na takom tom rozhovore, ktorý prednesol, alebo mal takú diskusiu v lietadle cestou naspäť s Fatimy, kde spomenul aj Medžugorje. Veľmi tam, aj keď ešte nie je to oficiálne takto preložené a čo presne povedal, ale bolo tam spomenuté, že nejaké také negatívne alebo také pochybnosti ohľadom Medžugorja. Samozrejme, to sa dá všelijako vysvetliť, ale pápež častokrát hovorí, že modlite sa za mňa. Nie je to len taká fráza, alebo aby sa nepovedalo, že pápež nepotrebuje modlitby. Pápež si uvedomuje, že je slabý, čo sa týka jeho ľudskej stránky. A potrebuje preto našu podporu. Aj tú psychickú, fyzickú a duchovnú. Skrze naše modlitby. Preto hovorí to aj preto, lebo on síce vo svojej neomilnosti pápežskej charizmy, čo sa týka viery a mravov, vyhlasuje vždy učenie v súlade s učením Božím, učením cirkvi. Avšak pri rozhodovaní, kým sa tak stane, kým sa vyjadri oficiálne, definitívne, prebieha takou skúškou ako apoštol Peter, prvý pápež, ale aj ďalší pápež. Prichádzajú pochybnosti, prichádzajú skúšky a niekedy sa nakloní na tú nesprávnu stranu, niekedy na stranu tých zlých alebo tých, ktorí majú pochybnosti o zjaveniach alebo priam útočia na Božie zjavenia. A vtedy pápež potrebuje naše modlitby, potrebuje našu podporu, naše ohlasy a výzvy, aby aj on videl, že my túžime počuť jeho oficiálne vyhlásenie, čo sa týka zjavení, čo sa týka viery, mravov. A toto všetko potrebuje on vidieť na nás, že my naozaj potom túžime. A preto ja vás chcem tak vyzvať a pozvať k takej nielen modlitbe, ale aj väčšej angažovanosti sa v tom, aby ste odovzdali Bohu také tie prosby a aj vôbec aj ľuďom okolo seba. Nech pápež má dostatok sil na to neprikloniť sa na tú nesprávnu stranu a nepochybovať. Prekonať tie skúšky, ktoré na ňo tak doliehajú, či už sa týka Medžugorja alebo zasvetenia Ruska. Tu chcem poukázať na jednu veľmi dôležitú skutočnosť. Totižto vieme, že ani jeden pápež nezasvetil Rusko osobitne, menovite, a keď tak chcel, tak prišlo stále im niečo do toho, čo ich tak odradilo od tohto menovitého zasvetenia. Vieme, že Ján Pavol II v spolupráci s biskupom Hnilicom chceli zasvetiť Rusko. Osobitne pápež to chcel, dokonca spolu s biskupmi, tak ako si to Panna Mária žiadala.
Ale v určitom momente, keď prišla tá situácia a videl aj odpor zo strany niektorých biskupov, že to nechcú, sa obávajú toho, že by mohlo dojsť nejakému konfliktu medzi Ruskom a Vatikánom, preto nejak cúvol v tejto záležitosti. Avšak po atentáte pochopil, že toto je veľmi dôležité. Zasvetiť Pane Márii národy. A predsa, aj keď to urobil, to zasvetenie, predsa nespomenul Rusko menovite. Avšak jeho modlitba bola tak výstižná, tak konkrétne boli tam, proste splňalo to, čo Panna Mária chcela, čo sa týka zasvetenia, aj keď Rusko nebolo menovite spomenuté. A preto Lucia sama povedala, že Panne Márii sa táto, že bola spokojná s touto modlitbou zasvetenia. My dneska stojíme na podobnej takej úrovni a situácii, kedy pápež František aj by chcel to zasvetenie, aj by chcel nejak naplniť to fatimské posolstvo a do bodky, doslovne, tak ako si to vyžaduje, ale tiež je v situácii ako Ján Pavol II. My už dnes oslavujeme pápeža za svätého v tom zmysle, že vieme, že už je v nebi a vnímame aj jeho apoštolát veľmi pozitívne. Dokonca k Medjugorju mal veľmi dobrý vzťah. Jeho vyjadrenia časté boli v pozitívnom zmysle voči Medjugorju. Ale tiež vieme, že takisto do Medjugorja neputoval. Dokonca sám sa vyjadril, že keby nebol pápež, tak by tam išiel aj súkromne. Čiže vidíme, že pápeži napriek tomu, že majú veľkú moc, majú zároveň aj isté pochybnosti a každý svoj krok musia poriadne zvážiť, ale zároveň sa obávajú, že ako to všeobecná mienka bude vnímať. A takisto pápež František sa dostáva do tejto situácii. Aj to vyjadrenie k Medjugorju, ako už v iných médiách, ktoré ešte nie sú až také dôveryhodné, ale predsa častokrát sa opakuje, že pápež údajne tieto vyjadrenia, nejaké také spochybnenia voči Medjugorju, vyjadril ako len svoj osobný názor. Tu vidíme, že naozaj pápež František bojuje. Vnútorne prichádzajú pochybnosti, prichádzajú rôzne ťažkosti a preto sa obáva aj tieto veci nejak tak verejne vyjadriť ako také oficiálne učenie. Musíme si ešte počkať na takéto oficiálne jeho vyhlásenie, preloženie aj do zrozumiteľných jazykov, ako je ten náš slovenský alebo český. Ale pre nás je dôležité a chcel by som vás aj celou touto správou nejak tak vyzvať k tomu, aby ste sa modlili, nech dokáže pápež František byť pevný vo viere, v tom presvedčení, ale aj v tej pozvánke Panny Márii, aby prijal jej pozvanie. Jednak na zjavenie, tak ako to prijali rôzni proroci od Mojžiša až po súčasných prorokov, ktorí keď ich Boh so svojimi svätými pozval k zjaveniu, tak prišli. A to isté sa deje aj dnes. Boh pozýva nielen nás ako takých tých jednoduchých ľudí, či už sú tu laici alebo klérici, ale pozýva osobitne aj pápeža. A my sa musíme modliť za to, aby pápež prijal aspoň raz toto pozvanie. Aj keď on je takisto slabý, ale zároveň je tým, ktorý je pozvaný sa zúčastniť zjavenia a
nejak prijať túto mimoriadnu milosť, či už od Panny Márie alebo iných svätých, ktorí sa zjavujú. Potom môže mať dostatok síl na to, aby mohol aj sám rozhodovať a bez pochybnosti v takýchto veľkých záležitostiach, ako sú modlitby zasvetenia, modlitby a vôbec vyhlásenia zjavenia. Vidíte sami, že zjavenia veľmi dlho trvajú pápežom, kým sa k ním vyjadria. A pritom niektoré sú veľmi aktuálne, aby boli vyhlásené skôr. Takže toľko k tejto takej riadnej, bežnej správe do nového týždňa, ale zároveň aj mimoriadnej v tom zmysle, že pápež sa cíti byť veľmi slabý. Toto je pre nás výzva. Teraz zabojovať, začať sa modliť, obetovať, myslieť mimoriadne na neho, na jeho rozhodnutia, aby boli rázne, aby boli presvedčivé a nás, aby potom mohli aj pozbudiť naďalej sa stretávať s Pánom Máriou, svätými, mať taký dôverný vzťah k Ježišovi a zároveň takto aj k ľuďom. Byť jednoduchý, úprimný, otvorený a nebáť sa s nimi komunikovať, nebáť sa im hovoriť o Ježišovi, ale aj o svojich starostiach, radostiach. Modlitbu zasvetenia alebo presnešpené zverenia a taká tá k Pane Márii, ktorú František tak predostrel vo Fatime, môžete ju vidieť na web stránke. Ja k tomu dodám, že tie články, nové články, ktoré správy, ktoré doposiaľ bolo vidieť na tej hlavnej web stránke, tak aby ste ich videli, kliknite na kolónku, kde je napísané nové články. Prejdete do inej web stránky, ale tam sú viac možností si ich prezrieť ako na tejto. Preto som to takto aj zmenil. Tak ja vám prajem veľa Božích milostí a veľa lásky k Pane Márii, k jej slovám, posolstvám, aby ste ich vedeli naplniť aj v každodennom živote. Nech vám k tomu pomáha Duch Svätý, jeho dary, charizmy, služby a požehnanie pápeža, ktoré tak častokrát veľmi rád dáva na audienciách, k verejných modlitbách s Pánom Bohom.